job with this gift. Yeah, good Aww, job. look at her how cute. Oh, <laughs> get <gância> She just had a little of, uh, number 2. Yeah, <laughs> something in her bag. They guys are holding her really tight. So it's okay. You are starting this way. Oh, how cute. The mark just today, now they. Лав тебе нікуди не йди. Avsikav tu. Avsikav tu. Mange. Av. Žarlivé scény tu mám. Zdravím vás, všetkých priateľov. Ahoj moja. Zdravím, zdravím všetkých priateľov na Facebooku. Doma žarlivé scény mám tu na Žena sa so mnou hádala kvôli tej pani, ktorá vysielala mi. Ale pleď, či som návkyň. Zájímavú každého. A korsovské hávky dnes. Ho, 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 ho. je Dobrý večer. Zdravím všetkých. Veľa toho mám, veľa potrebujem vás porozprávať sa s vami, so všetkými priateľmi, že jak to zrobíme, lebo... Vidíte, každý pomoc žiada. Ja chcem pomáhať, ale tá... Určité medze, určité hranice musia byť, ne? Zdravím, Cyklo Pe Petraš, ahoj. Michale a Monika, zdravím ťa. Sa mi nabíja ten telefon. Zdravím všetkých priateľov na Facebooku. Strašne veľa budeme dneska rozprávať, lebo strašne veľa toho je. A že budeme postupne rozoberať, čo sa stalo za posledné dva týždne. Takže pôjdeme po, pomaličky dva týždne dozadu a budeme rozoberať všetko ten postup, čo sa robí a čo sa robiť teraz a čo chcem robiť. A že sa vrátime dozadu a chcem počuť aj vaše názory. Na prvú tému by som chcel rozprávať o toho štrajku. Lebo bolo tak povedané, že ja som písal aj so pánom Petrom Polákom, takisto aj, aj so s pánom Turanom, a že ohľadom toho štrajku sme písali, sme rozprávali, chceli sme vyhlásiť, ale vidím, že to zrušíme, lebo bolo povedané, že keď tam budeme 50 ľudí, že to nebude mať žiadny zmysel. Ale že keď tam budeme tisíc ľudí, tak že to bude mať zmysel. No a teraz tisíc ľudí si zoberte, že tisíc ľudí ja mám si zobrať na krku a ja mám za nich byť zodpovedný. Lebo my ako, ja, ako, ja som chcel robiť ako so, s, e, s riaditeľom, e, Desidertom Horváthom z Graveconu, ktorý má to komunitné centrum, a s ním som to chcel robiť, ale bolo povedané, že tisíc ľudí tam musia byť. A poprvé, za tisíc ľudí ja nemôžem viesť žiadnu zodpovednosť, lebo prakticky ja neviem, ako sa budú chovať, čo to bude a ja to musím mať pod kontrolou. A keby ja som to chcel mať pod kontrolou, tak ja tam musím mať určitú ochranku, určitú sekuritu a tá sekurita, ktorá príde, tak nepríde zadarmo, lebo každý si to chce mať zaplatené. Po prvé, tisíc ľudí musíme im dať ten teplý čaj, lebo vonku sa ochladilo, keď tam budú aj deti, takže prakticky aj tá pitná voda. A čo je ešte najlepšie, lebo tam, keď budeme uh, pri ambasáde, tak tam treba aj toalety že či pánske, či ženské. Takže bolo by dobre tam mať aj toalety. No a to všetko si mám ja hradiť zo svojho, lebo nikto nechce prispieť ani, ani z tej strany, ani z tej, ani z tej. Takže nikto nechce dať ani korunu, len nech sa to robí, nech sa vyhlási ten štrajk. A ja to mám, jak investovať peniaze do toho, a ja to mám jak zrobiť a potom budem ja najhorší a ja budem tzv. burič. Takže preto som sa rozhodol, že ja žiadny štrajk nezrobím. Poprvé, ja zo svojich peňazí ja ani nemám toľko peňazí, 1500 libier alebo koľko investovať. Po druhé, ja tisíc ľudí ne, neustražím, lebo to sú ďalšie výdavky. Tam musí byť na tisíc ľudí, musí byť aspoň 100 ľudí sekurita. A sekurita, to viete, že minimálne aspoň 50 libre na jedného a že tam ďalšie výdavky a že nikto nám v tom nechcel pomôcť. Nikto, ani Peter Torák a ani, ani, Peter, ani Peter, Polák, nikto. My sme žiadali aj pána Martoviča, že doteraz sa neozval nič, takže ja nemôžem zodpovedať za tisíc ľudí. Ja si to nezoberiem do krku. Niečo sa stane, mňa zavrú jak psa. A že preto nerobím ten štrajk, tak som sa rozhodol. Ľudia chcú akú tú peticiu. No neviem, či je dobre teraz tá petícia, lebo aj Brexit sa blíži, by, viete, tak nechcem do toho teraz veľa kafrova, nechcem okolo toho chodiť, lebo každý si myslí, že to je jednoduché. No jak môžeš niečo robiť, keď nemáš nikoho pri sebe a zároveň nemáš ani peniaze na to. Tak zadarmo ti tam nikto nepôjde a ustraží tisíc ľudí. Však to nie je stranda. No a parkovanie takisto. Ono by sa tam muselo vyhradiť, alebo pre autobus, alebo parkovanie. To je pravda, takisto. A že... Nikto ma nechcel v tom podporu, len hovoria. Rob, rob, štrajk, toto, toto, dobre, super. 100, 200, 300 ľudí, vieš. Podpor, prídeme. Áno, každý príde. Ale na papier a na jakú žiadosť. Na jakú žiadosť to bude? Na pána Horváta to bude napísané? A ja tam budem tiež ako aktivista, ako prakticky ten, čo to tiež robí. A potom, nedaj Bože, sa niečo stane, Tam my budeme tí najhorší. Niečo sa stane, mňa zavrú. Abo budem tzv. burič. Peter Pola povie, to nie ja, to oni. Pán Ptorák povie, to nie ja, to oni. Každý sa od toho ťahne a my budeme mať najväčšie prúsery. A že preto tak sme porozmýšľali lebo no nikto nechce ono so každý hovorí, rob, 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 pozbuď toto, zrobte niečo, bo blíži sa aj toto, bo je to dobrá myšlienka. No, ja fur mám dobré myšlienky, ale čo z toho, keď nikto nepodporí? A tu treba pomôcť len finančná podpora. Ja nemám na to navyše 3 tisíc, jak tak to hovorí. No tam robí aj vyhľad zbierky a budú zo zbierky, čo budú a sa zrobí štrajk. Tak ja neviem, vy ste normálni. Tak ja mám robiť zbierku kvôli tomu, že by sa išlo štrajkovať a to už ja nechápem. Keď ja som hovoril, že zbierky sa robia len kvôli tým, len zbierky sa robia kvôli tým, čo čo budú pre, ľudí, pre chudobných ľudí, čo sú tam. Pre nich tam zrobím.

A mi rodil sa ako peske dilinen kokeľa jeva. Každý na sebe hleda šaleného a najmu dá to tam idze Petrovi Polakovi šaškovac. Počkajte cigáni, romále, čavále, a ven sa ale. bachtále. Dám tu telefon, idem zobrať bundu. Mama, dones mi bundu, Ilda! A mám ge bunda po fadináde. I dones mi ciganka bundu. Mamo! Áno, ty bunda tu dá najsou šilman. Kladno je. A preto ja nerobím a... Keď chce niekto robiť, nech si to robí, ale bezo mňa. Lebo ja nemám chuť do toho ísť. To chce niekto robiť, však to každý môže robiť. Nemusíte na mňa čakať. Keď že chcete, máte love, to má peniaze. Mič keren. Ale byť al míro, na kera, jací, kera v nič. me pestar pajaci na kera Bareko bešela kere, medžava tej štrajkyň kerel, medava heolove, medza of ov kére bešela. Tak nech si to vyhodiť, Slaviň, nech si to on. Nikto do toho nejde. Kaj to ťa učiť, to už dýka kliama, on to je. No sa máte. ešte tam dneska chcem ohľadom toho rozprávať, ohľadom ruženky. Ohľadom ruženky balogovej tiež chcem rozprávať. Že ona v sobotu už ide do tej Bratislavy. Vieme dobre, že ide do Bratislavy. A tie zbierky, že by... No krásne tam je, keď si to pozrete na Facebook. A za pár dní sa tam vyzbieralo okolo 1000 libier. A že super. Len treba v tom pokračovať, lebo ona potrebuje každú korunu, hlavná je rodina. Rodina, lebo oni tam budú v tej Bratislave. A uvidíme, že, čo, že jak to bude, čo to bude, dáme vám viacej informácií. Ináč ďakujem všetkým ľuďom, ktorí prispeli. Je to super, že mám takých ľudí, že spolahlivých, na ktorých sa môžem spoláhnuť. Som rád, super. že chcete, že mám takých ľudí, ktorí chcú pomáhať. Som veľmi rád, že mám takých priateľov. Super, ďakujem vám. A takisto aj pani, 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 euh, oh, mladko, na pani, pani sprešová, ktorá má ten zvyšený cukor, tak ona sa mi 3 dny neozvia, neozývala. 3 sa mi neozývala lebo bola v nemocnici, ona spadla do komy, jej manžel mi dneska volal, ona je v nemocnici, bola doma asi na pol hodinku, a že sme mali medzi sebou taký rozhovor, tak pondelok po ona zo spojistovní ten papier, že koľko stojí ten strojček, takže donesie, a ja ten, ten papier vám dám na Facebook priamo, že koľko stojí, a chcem jej pomôcť, lebo ona má tú presnú istú chorobu, čo jak moja dcera. Moja dcera má tiež ten hyperinzulin, to je ten cukor, ten level, a že ja tiež jej dávam ako tú inekciu, 4x, 3x denne jej pícham, že ten level cukor je raz hore, raz dole a moja dcera má Adriana, to je najmenšia, ona má 2 ročky, tá tiež má tú presne chorobu, jak tá pani, tá preto jej chcem aj pomôcť, že by mala na ten strojček. Ten strojček stojí asi 2,5 tisíc a možno, že viac uvidíme, lebo pondelok budeme mať presné informácie, mi donesie presný ten doklad, že koľko, a ja to dám na profil, že koľko to stojí. Mám kamaráta, ktorý mi zrobí presne takú stránku, že dá sa ten účet, dá sa ten účet a tak presne, jak má, e, má Ruženka Balogová, presne takto to bude. Že uvidíte na Facebooku, kto koľko poslal, tam budú mená, všetko a koľko sú peňazí. A že to sa tak presne bude robiť, aspoň ja to tak budem už robiť od teraz. A že od teraz to bude len tak. Dá sa presne účet rodiny, a žiadny účet tam nebude. Len sa bude vysielať účet rodiny a, alebo dotyčnej osoby. Takže iný účet alebo VES Unión nebude. Bude tam len číslo účet rodiny a takisto IBAN. E Takže môžete vysielať zo celého sveta, lebo bude ten, ten e bank tam a vy si to môžete priamo na Facebooku posrieť, koľko je tam peňazí a máte tam. Teraz bolo okolo 900, 970 a nejaké drobné, tam máte 20 ľudí, 27 ľudí, si kliknite a tam vám vypíše mena, že kto poslal peňažky. Takže taký postup, takouto, takto ja budem pracovať, a že žiadne zbierky ja nerobím, ja nebudem chodiť po cigánov hore dole a dávať Western Union a číslo no, účtu moje, ja to nechcem, ja to neschvalujem, ja to zrobím takou cestou, že budú to mať príslušníci rodiny príslušnícov, že to bude priamo na účet rodiny a celý Facebook bude vidieť, že koľko sú tam peniaze. Doma budete sedieť na Facebooku, stlačíte, stlačíte gombík, tam bude fotka, bude tam fotka na tej fotke, kliknete, tam vám bude 15, 20, 25, 35 libre, koľko chcete, kliknete, vypíšete sorkod, akont, pošlete, odoslane a to je všetko. To je všetko a tam vám pekne nabehne vaše meno a koľko ste vyplatili a to vstupne uvidíte tam presne, že koľko nabehnú, koľko je peniaze na tom účte. A že takto ja budem pracovať od dneska. Ja už len čakám na kamaráta, lebo teraz je s e, rodinou, on nejak príde domov, hovorí, že Norby, večer to zrobíme a že takto budeme robiť. Dobrý večer moja, zdravím. Takže takou formu ja chcem postupovať ďalej. Ja nerobím zbierky, nič. Čo sa týka tej charity, mali sme byť štyria, mali sme ísť do tej charity. Chlapci nechceli ísť, nikto tam nešiel, nešiel som ani ja. Takže tak. A ešte čo som chcel rozobrať? Ešte niečo som chcel povedať vám. Megvare sú kam už A teraz chcem povedať aj to, že neviem, či včera ste pozerali na Markize, čo ohľadom Lunika 9, ohľadom tých, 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 toho dreva, čo tam je, že strašne malo je toho dreva, že deti tam mrznú. Ja videl som na tom videu aj dosť takých Romov, ktorí pred desiatimi rokmi, čo som bol doma, som videl, že žili na úrovni, mali sa dobre a zrazu skončili v chatrčiach. Takže vidíte, je to veľmi smutné, lebo tá ekonomika na Slovensku je veľmi slabá a Romovia sú bez roboty. Automaticky ty, keď nemáš robotu, nemáš jak platiť nájom, vyplatiť elektriku, plyn, nastane ti dlh a príde niekto a ťa vyhodí súdnou cestou alebo príkazom policie, ťa vydeložujú z bytu a končíš na ulici. Takže dosť aj takých ľudí som tam videl, ktorí pred desiatimi rokmi žili normálne a mali štandardný život a teraz sú na ulici prakticky v tých škatulách, alebo tých Trevenicach alebo jak to nazvať, ja to neviem ani, ako to mám nazvať. A že ľudia tam potrebujú to drevo, lebo tam deti mrznú. Je tam 5000 Romov, tam žije na Lniku 9. Takže preto vyhlasujem od dneska zbierku, čo sa týka dreva, lebo deti tam mrznú a umierajú. Nikto s tým nerobí nič, nikto si to nevšíma. Naša vláda s tým nerobí. Minister, ten, čo je v Košicách, ten Rashi, čo je, on je, Raši je primátor mesta Košic a ani on s tým nerobí nič. Každý to ignorujú, ten rómsky problém ignorujú, každý zatvára oči pred tým, im je normálne jedno, ich nezaujíma, že tam deti mrznú, jedná sa o ľudský život a nikoho to netrapi, nikoho to nezaujíma. Ale je fakt jedna pravda, čo je že my za to si môžeme aj my sami Romovia, lebo fakt, keď sú voľby, jedna chyba, že my Romovia nejdeme voliť našu stranu Rómsku, že nejdeme voliť Rómov. A to je jedna pravda. Vidíte, tu sú potom tie nedostatky, tu je tá chyba. Lebo fakt, keby tí Romovia išli voliť Rómske strany, politické, aby pretlačili, neexistovalo by to, to čo teraz nami robia. Lebo fakt, že tam nemáme nikoho a je to smutné, je to veľmi smutné. Že nemá sa nás v to zastať, lebo nemáme vo vláde nikoho. Vidíte, pán Petr Polak vybojoval 380 miliónov a tie 380 miliónov nesú. My ich máme, ale prakticky nesú, lebo nesú na škôlky, nesú na, na, na tú hygienu a na to, čo majú mať, na ten rómsky problém. Tých 380 miliónov není. Nesú tie 380 milióny. A že ja, mňa to veľmi trápi, že tie peniaze nie sú na rómsky problém, ale ich niekto má vo vrecku a drží ich celý čas. A takto to vyzerá, že má tam ešte, myslím, z 2019 alebo budú kedy, sa mi zdá, keď nebudú vyčerpané, že tie peniaze sa budú musieť vrátiť naspäť. Preto vám aj hovorím, lebo o dva roky myslím, že budú voľby doma na Slovensku. Preto chcem, že by vy všetci Romovia, keď chcete sa vyhnúť takému niečomu, čo je teraz, buďte tak dobrí a idete voliť, postavte sa a idete voliť romskú stranu. Už konečne, my keby sme všetci Romovia volili Romov politickú jednu stranu, by, by sme mali 13% a to by sme mali v parlamente asi 25 alebo 28 stoličky. To je dosť. By sme niečo mohli dokázať. A že je podstatné zvoliť. Lebo Romaleka na Kerovená, ne tu Minkáštaná, ne tu kadape, Ucásan, Merena, Drebok, Redešenčori, PNF, sme aj so Šohanasas. Pri komunizmus bol, ale sme sa mali dobre. Nebol taký hlad, nebo, nebol, nebolo, nebolo, nebolo <coughs> taká chudoba, jak je teraz. Každý chcel demokraciu, ale čo sme dokázali s tou demokraciou? Však to je najhoršia, najhoršia doba. Nám demokracia Romom len ubližila. My sme pri komunizme mali všetko. Mali sme robotu, mali sme požičky, mali sme domy, no všetko. Manželská požička bolo, no všetko sa dalo robiť pri komunizme. A sme chceli demokraciu a pozrite sa, že tá demokracia kde dostala nás Romov? Že to nie je dobre. A to, že nevolíme Romov, to tiež je zle. Tu máte ponaučenie, vidíte, tu máte ponaučenie, že predávate hlasy a idete voliť gádžov za cigarety, za vína, za 5 eur, za 10 eur a to je chyba. Toto je tá najväčšia chyba, že nevolíte Rómov, a to je najväčšia chyba, čo, môže, čo ste zrobili v histórii, že ste si sami vykopali vlastný hrob. Týmto, že nevolíte, že ste leniví a predáte hlas za 5 euro, alebo za krabičku cigaret. Takže je veľmi dôležité voliť Roma, je veľmi dôležité. O da iek vorom, ci kada kada, ca mi el romo de. Mi voi rom te chorel sa no mi chorel o orom. Mi chorel ai cica el este el, zera bersa mi sirom. Te rogajo jan te a nicole eske nis no ta mi de rom mi chorel. Kampeli ma konecne romen te del șanța, a te voline le romen. Mi el ode o de oroma, mi choren oroma sa a n-ați miște și am la fel de pașul Roma. Pucana că se învedine în țărpine, a heși la hebochin, he, ani ni n-a nenonici. Să tu mângheile, să. hm? n-i srandă. Că au vor o țic o mere la îndoșul, a ne s-o da, în te merel. Păi ta ca să mă fricate. Vă Niko na dikel amaru cerpi šágo pe niko na dikel. A na dikel bo jegleskejn. A bišti mi mereno roma. A sem on sajon. Son že žon palamende rovna. Sem on radi sajon a mi mere mi dilinjajo no roma avri. Pokiaľ kia aleha na kieráha, že na čavaha jek vláda, goďaver čaven poslancen, až jednu stranu zrobiť romsku a my ju musíme pretlačiť a tumen, tu men, pro men mangav. Bo adá ima fézin a feder na ela, pokiaľ amen na ela vareko ode strana. A že amen mušina nás te volinel. oda da jekas, nadiken čuk so kohino, so kerďaka den le rome šanca, mi si mi dokázinel, mi bojinel važamende, bo kala zbierky na večne, a ale zberkenca peznadel te na no Savore Romenke, bo kére či počej či poslovačikol, romský problém je najhorší na svete a ten treba už riešiť. A riešiť ho môžeme tým, že si pomôžeme a že podporíme našich voličov. My, Romovia, osobne budeme podporovať našich voličov. Le Romen. Yeah. Kajte, ale má ano parlamentos, kaj to vážený dajme im šancu. Mi čoreno roma, mi čoren te ugađo a niđa O, čoreno, ugađa men čoreno, di ke cilo vele stejno. 370 milijoni, legađesta A sva so leha kjeraha, niđa leha pe peste, a nje mesam, dihas pe peste. A niđa mare love 370 milijoni, legađestejna ne žeba. Am pe e orom te chorel, mi chorel orom, mi-al mi chorel al mi Jessica, mi hacker precalu chorel romă. Mi dăleam buța ce zin buci, să-i hinle romes buci acolo zin să. Po că tu hin buci, șai tu kecin, șai cine s helă chavenge, Cia chiane piri, chiane, ci chi te pe sa buci campele romenge. A gâdjo buci na dela buker e barera și ștină. Adi democrația au da în ca na că n-a o iacă. A că a pe amen, na a camen. Na amen, a amen den terzinele. Jegneza romski problem. O rasis meschi primator košić. na a lo de, nici de lo de pe deviatca. Mega nica de romenge. da ne s 63 euro lendel. Tá me te geom az kere la rumia a reštare čavenca, tá chudia 200 euro. A soj da 200 euro, sa di kere te buči nane. Bo na, ne zamestnajú ťa, bo rom sal, na kamel rome, nikaj ane fabrike, ane kala kvalitne, bo penena na hitúd papíra. Bo malo kto ma vyúčne listy, abo papíra, abo nejaké doklady. Le rome zná, nečo re rome zná, ne papíra. A to je chyba, jedna chyba je to, Же амена муказле чаворэн андошколки а адай нек барэ дерхиба же амаре чаворэн нарадо пирен андошколки а адай нек барэ дерхиба адай нек барэ дерхиба су аме урома кэрэс же ода чавор окана уйол мушинел тепирен андошколка мушинел тепирен андошкола дотойнай за дволежитешие Au de ne bare de hiba su amen o Roma. Jo da te pire la de școlca. Mușinel te pire la de școla. Bo o de o godi. Bo care je beșela. A ge de la paloveșa. A si la te fetin el o tovlen, Tole star godi na hu de la. Mama are ce ne te pire la de școla. Hane školka a udari ane škola a andele škola, pe vysoko școla, a po maturitum abo po universita, A mare chave mušinen te pirel ane škola e menge penav. A to je najväčšia chyba, že na mena mukazle čavore, care, kere. Miel kere ta soba en lapeska de kodela, to je zle. a kamal da kam avte pomožinel, v te kele zbierka, a na čakia kaša te polunik 9, me kam av hetu men peste zapojne, po palu aver forva, pal aver gava so hetu men kere zbierky, ola podnikateľa so sal, so penem bučatu men počehi. Čehi, džan cingen, duj trin a vi kašta iđen, le penge, bo fadinen o te avel, čavale zorale šila mrazima enen te avel. Cine nu la cașta do toven pe zduitrin mușa ștar pan șovjane susan, jan cine duitrin avii, ad ijanule ciore manușeske, bo cioren ciavore fadinen Andres il meren, bo danane perazada, bo gajo na cinela mușina z amen te cinel, amen o roma mușina z te cinel a te biciave lolove, ca te na fadine, ca e tradiția, ca e amare romen, sunec buter te pregiven, ca e lângă te pomojinas. Bo, oroma, oroma amare, aro, hot peske o pescă, ci so, ci, maro, ci purum so la prejivla. Alea n no merez, și oroma meres, o și-l o n miște, o le și-l daran. O le și-l și-l de nașel, fadinel. dinel. bokela, Peske Maroro ci purum, ci compila, tovela la domn, pe dandel, mistein. Ale a na eker lavri. Na naj se lače pa fora so san, kdež pe zapojnen, a dva týždne ma byť na Slovensku mraz, silný mraz. Takže te san hodne pomoži, nača poludník, kde veďme pena vže kakia Ale palcalo Slovensko, palcalo pa Slovensko so san. Do toho pe so san muršava, aj džuvia, aj čo ste podnikatelia. Romane sú sam podnikateľa, sú sam kére. Tak aven aj se lače bohavel heada u švitozavel, tak aj len tel tá toru u švitoz. Do to pe za cínen len keby len tá toro. Ešte mesiac nech vydrži a potom sa oteplí, už bude dobre. A ja plánujem tak robiť, ja tak plánujem, že ja na druhý rok od septembra budem robiť pravidelné zbierky na drevo. Pravidelne, pokiaľ sa to nezmení, pokiaľ nebude vo vláde niekto romský alebo ďakto s tým dať, čo nebude. Lebo ja som ochotný zavolať aj anglické médiá. Ja som ochotný povedať aj do BBC, že čo sa to robí. Že náš romský problém, všetci to ignorujú. A každý predtým zatvára oči. Každý tak zatvára predtým oči. A deti tam umierajú od hladu, od zimy. A nikto to nerieši. Nikto absolútne nič. A Mare, Romaso a Čile, Kere a Čile bial savorov, Biale buči, bial savorov bez strechy nad hlavou, bez pitnej vody zostali, bez tepla, bez jedla, bez všetkého. Absolutne nič. ešte 63 libre e, majú na mesiac. Bez všetkoho všetko im zobral Gáďo. Gáďo nám, ciganom, všetko zobral, čo mohol. Všetko nám zobral, čo mohol. A to je gádžo. Táto vláda, to je Ficová vláda. 12 rokov sedí tam na tej stoličke a absolútne pre Rómov absolútne nič nezrobil. Nič. Ka nás tá ofino premierská, nás 12 roky. Už tri volebne toto miestko dáhy A my nič na kerďa prekalo Roma. Nič. A Peter Polák je jeden, ktorý sa snaží, aj pán Matovič sa snaží niečo robiť, ale čo z toho, že rozprávajú? Čo z toho? Vieme, že pán Polak kde je, ale pán Matovič, že má veľké slovo. Pán Matovič má veľké slovo, ja je aj tam poslanec a je tam, mohol by s tým dať čo robiť, ale neviem, prečo nepomôže. Neviem, to len reči, videá robí a toto a... Ja chcem, že by boli aj skutky, nelen rozprávať. Že by aj robil niečo, že by išiel do terénu a že by kúpil, že by pomohol. Tie škôlky sú veľmi podstatné. Tá pitná voda, o Čavore a Mare, Milandioľ, bo meľalo mi Milandioľ, o no Čavore, nech otvoria tam nejaké e, tie sprchy, čo sú pre deti. To by malo byť zdarma. Niečo by tam sa malo otvoriť. Na, každom, na každej obci, na každom... E, na každej osade, že tá teplá voda, že by tam mala byť, že by to niekto platil. Niekto však berú európske fondy, však niekto platia. Však neexistuje, že z tých 63 3 euro, čo majú, takže vyplatí byt, elektriku, nájom, lieky si, ešte aj drogeriu, zubná pa, hygiena, to všetko. A potraviny to sa nedá. Vy si to neviete uvedomiť, ale za 63 eur sa to nedá. My v Anglicku žijeme a robíme tu na, a máme skoro dva alebo 3 tisíc máme platy do kopeňaze a tiež máme takže máme, no. Ale za 63 libier evra to sa nedá. Čak ja viem, že to je najväčší problém, že Romovia nedú voliť Romen, to je najväčší problém, ja viem o tom. To je najväčší problém, lebo keby išli voliť, nepredali ten hlas. Ale čo z toho, keď tam sú užeráci, užerníci, oni tam chodia. Oni prídu a predajú tie hlasy. Oni si podchytia nejakého papalaša, ktorý ide kandidovať. Ten papalaš im dá niekoľko peňazí a oni potom idú do tých osad a tie hlasy kupujú. Kupujú ciganov za cigarety. Za krabičku cigarety chupí. To sú tí, Tí ľudia to sú užeráci a ich by, nad nich by mal byť nejaký zákon. Ich by mali zatvárať, tých užerákov. Lebo oni robia pre nejakého politika. Ten politik vyčlení nejaké peniaze, niekoľko 5 alebo 10 tisíc eur im dá. A takú kupujú sa hlasy. To Mám. už už dosť veľa hodiny, nie? Počkajte, otvorím cigarety. Počkajte nám tu ten telefón. A že... Chcem vyhlásiť zbierku, čo sa týka ohľadom dreva na Luníku 9, lebo Romovia tam mrznú už aj ty, nielenže z Mašličkova, ale už komplet z celého Lunika 9 tam mrznú. A žije tam 5000 Romov, to nie je stranda. Pán, žezera romovde mal 5000 Romov tam žije a nikto s tým nič nerobí. A pán starosta nevládze s tým, lebo nestíha. Lebo on, keď tam dá jednu vetresku každý deň, tak Romovia to rozoberú a každý jeden Rom si zoberie nejaké polienko a má to na 2-3 hodinky. A potom si zoberte si, že oni na to drevo tak čakajú, jak čo ja viem. Každý, keď si zoberie nejaké polienko, dá zahreje sa tam na 2-3 hodinky a potom 20 hodín za zima, mraz. Sa zohrie na 3-4 hodiny a 20 eh, hodín mrzne. A to je tak každý deň. Takže ja som za to a verím, že mi pomôžete, priatelia moji, verím vám, že ste tam dobrí ľudia, lebo mám dosť veľa ľudí, priateľov na Facebooku, že mi pomôžete s tými zbierkami, čo sa týka na Luniku 9, komplet celý Lúnik 9, ohľadom toho dreva. Lebo pokiaľ sa neoteplí, tak ja to nenechám. Tak ja chcem zachrániť ľudský život, lebo to diecko malé, čo má mesiačik alebo 3 alebo 4 alebo 5 mesiace, ono si zaslúži žiť. Proste chcem zachrániť ľudí čo najviac. Ej, zadanov, fes. Ja som hovoril, že nielen Lunich 9, že celý východný Slovensko, prakticky celé Slovensko, tam, kde sú mrazy, kde sú zimy, treba podchytiť to všetky. Aj tam treba tá pomoc. Ale ja chcem sa sústrediť len čisto na Lunich 9, lebo tam už je 5000 Romov. A Lúnik 9 je naj, najznámejšie tým, že teraz tam je katastrofa. Tam sa všetko búra. Tie domy to všetko zbúrali. Z tých ľudí sa stali bezdomovci. Tí, ktorí mali adresy, ktorí mali bývanie, ktorí mali strechu na tlavo pri komunizmu, teraz im tu demokracia všetko zobrala a zrobila z nich bezdomovcov. A oni žijú v lese, žijú v krabiciach, žijú v kartónach. Preto tam, tam chcem pomôcť najviac. Lebo z jedného dňa stratiť strechu na tlavo a bývaš tam, dajme tomu, 20 alebo 30 rokov a štát a tieto úrady ti zoberú prácu, aj tebe ženy, a proste ani nemáš nárok, lebo ťa nechcú, lebo si rom, proste tú prácu nedostaneš. A ti z jedného dňa na druhý deň z teba zrobia bezdomovca a nevieš, kde ísť, nemáš rodinu vo svete, nemáš nikoho. Ideš na ulicu, si na odkazaný na ulicu, tvoje veci, všetko, tvoja stena, tvoje trápenie, čo si čo, čo si, si stával 20 rokov, všetko vyšlo na mar. A zrazu si na ulici, si v lese, niekde a tam si zrobíš niečo a tam žiješ a mrzneš tam. A že to nie je sranda. Nie každý má rodinu vo svete, v zahraničí. Nemá každý to šťastie, jak my. Je to strašné, fakt si pozrite tam, čo sa robí v tom na Niku 9. Ja to nepoznám. ja vidím tam ľudí, ktorí som poznal pred desiatimi rokmi, ktorí žili na štandarte, mali všetko, mali byt, mali všetko a zrazu sú tam. Ja som bol šokovaný včera videu, čo som videl. Proste Lunik 9 ide dole vodou, lebo im burajú domy. Príde niekto, príde nejaký nejaké auto príde a ti to všetko zbúra. A tak pozeraš. Búra sa celý luník 9 a Romovia nemajú kde ísť, nemajú strechu nad hlavou a sú v lese. A to je smutné, to je strašné. A keby aspoň nejaké bunky im postavili, alebo niečo také, viete, ale ani ešte ani bunky, niečo také, vieš, že by mal, že by, že by... nepršalo, že by nefúkalo, vieš, nikto nehovorí, že musia byť miliónové domy, vieš ale nejaké bunky by mali postaviť a že to by si mohli nejak splácať. Ja neviem, jak. Ale nejaké riešenie by sa malo nájsť pre nich, pre tých Romov. Presne ne, pre, však nebudeme 21. storočí žiť v lese a jesť listy zo stromu. Lebo bieli im je to jedno, čo my jeme. Oni chcú, že by sme jedli konáre, alebo listy zo stromov, alebo burinu, alebo ja neviem, čo oni chcú že čo oni s tým chcú dokázať. Oni normálne tak na nás tlačia, že by tento národ, romský národ, že by vymrel. Normálne tak na nás tlačia. Ale nám to nepovedia do očí, ale zrobia to, zrobia to tak. Tak to zrobia. Je tam 5000 dromov ktorí sú bez strechy. Jednu bunku, alebo, nejaký stan, alebo ja neviem, niečo, že by im postavili, že by tí Romovia si to nejak platili, že by, že by, našli nejaké riešenie, že by im niekto pomohol. Ale nikto im nepomôže a nikto to nerieši a nikto s tým nerobí nič. A deti tam len umierajú, umierajú a od hladu a od choroby a od aké choroby sú tam. Nikto to nerieši, ten Luník 9. Absolutne. A to nie len 9, ale aj ostatné osady. Proste ten romský problém nikto nereší. Čo je veľmi smutné. Ja vám dám účet priamo na starostu, na, na Marcela Šaňu. Dám vám účet, za chvíľu dám na Facebook. A chcel by som zrobiť zbierku priamo pre celý Lunik 9, nielen nie pre Mašličkov, lebo som počul, že už aj celý Lunik 9 má s tým problém. Ešte sú tam nejaké bytovky, ale že určitá bytovka funguje, že sú tam nejaké bytovky, ktoré funguje, že ide aj voda, aj plyn, ale väčšinou, že tam nie je, že dosť veľa ľudí akože varí a kúri na tom dreve. Bolo by dobre zistiť, koľko stojí uhlie. Neviem, koľko stojí uhlie, lebo sa mi zdá, že uhlie by viacej vydržalo. Neviem, ale zistíme, aké je lepšie riešenie, či drevo, alebo uhlie. Čo by každý si mohol kúpiť, alebo každý, že by dostal dve vedra aspoň toho uhlia. Neviem, uvidím, uvidíme, jak to bude pokračovať s tými zbierkami, ale ja hovorím že s tými zbierkami, čo sa týka toho dreva, alebo uhlie, takže by som chcel pokračovať, pokiaľ sa neoteplí, takže čo najrychlejšie poslať nejaké peniaze starostovi, lebo ten účet, ktorý ja vám dám, to bude priamo na starostu Lunika 9, na Marcela šáňa. takže priamo jemu na účet budete vysielať tie peniaze. To je najlepšie riešenie. Takže také video krátke som zrobil pre vás a ho a poďte zo so mnou do toho a zachráňme čo najviac z Romov. Nenechajme ich tak. Každý má nárok žiť. Pomôžte mi s tým. Ahojte.